Poctivé, hrejivé a plné chutí. Také je toto ragu z fazule a Hokkaido tekvice. Sladkosť tekvice sa spojí s klobásou, udenou paprikou, tymiánom a spolu vytvoria dokonalé jesenné jedlo. Podávané s nadýchaným zemiakovým pyré je ideálne na dni, keď chcete teplo, pohodlie a poriadnu porciu jedla. Navarte si aj vy spolu s nami jesenné ragu s kvalitnými produktmi od CBA. Dobrú chuť!